Raz jeden chrabrý rytier a jeho meno bolo Kokot, rytier, kokot a jeho spoločníčka včielka Erika. Opustil som domov hneď, kráčame cez šíry svet. Kokot sa mi v slipoch hojdá, musíme nájsť hemeroida. Navštívil som vešticu, na piči máš plošticu. Povedala, nemaj strach. Na kunde jej rástol mach. Mamo, jeba získaš späť, idem trhať s káblov meď. Nezabúdaj na to, kto si. Na kokote 4 osy. Navštív kráľa, ten dá rady. Semeno mu steká z brady. Na ceste po káble reku, uniesol ju zlý drak z fleku. Isto hemeroid ho najal, s violou som neraz hajal. Pas! Nič. Schoval ju vo veži v zámku, spravím z neho pomazánku. Teraz je môj hlavný quest, najebať drakovi do ryti pesť. Snáď zavedie ma priamo k nemu, keď vyslobodím tú piču nemu. Ak chceš zistiť, či sa mi podarí uloviť temného draka, vyslobodiť violu a pomstiť sa doktorovi hemeroidovi, tak ma sleduj na Instagrame. Ak nie, tak si gej. Zedz mi kokot a dávaj pozor na krokodíle.